Staviteľ. Staviteľ Bob. Vieme to opraviť. Staviteľ Bob. Áno, vieme. Skúp makadizy a rouly tiež. Lofty a bendy. Pridajte sa k party. Bob a banda majú veľa zábavy. Spoločnými silami prácu dokončia. Staviteľ Bob. Vieme to opraviť. Trebis a Spad hrajú sa spolu na dobrých priateľov. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Rowlyho red o počasí. Ó, čo dnes staviame, Bob? Meteo stanicu Dizzy. Aby sme vedeli, aké bude počasie. Je pre Breda a Reda. Surfujem na vode. Ahoj, Brad. Skvelá pieseň. Vďaka, Rowley. Je to rap. Práve som si to vymyslel. Paráda. Pomôžem ti. Isté, že. Surfujem na vode. S priateľmi som vždy v pohode. Všetci vlnu chytíme a musíme na tom ešte trošku popracovať, Brad. Áno, ale nemám čas, Rowley. Mám hodinu surfovania a Bob mi stavia meteo stanicu. To je skvelé. Len škoda, že si už nezarepujeme. Ahoj, Brad. Sme pripravení. Pozrime si plány. Najprv vykopeme jamu a osadíme konštrukciu. Potom inštalujeme súčiastky na určovanie počasia. Nakoniec pridáme špeciálnu anténu, aby sme zachytili predpoveď meteostanice aj na inom mieste. Ohromné! Keď budem vedieť, aké bude počasie, môžem to oznámiť všetkým mojim žiakom takto. Je slnečno a veterno. Ideálne na surfovanie. Ha-ha. To je skvelé, Brad. Staviame meteo stanicu na kopci, Bob? Aby jej nestáli v ceste žiadne stromy a budovy, Dizzy. Aby mohla stále hlásiť počasie. Pozrite sa na tú výbavu. Spomínaš si na tú básničku o počasí, Bob? Básničku o počasí? Áno. Básnička na predpovedanie počasia. Večer červená obloha. Pre pastierov pohoda. Ak vidíš večer červenú oblohu, zvyčajne to znamená, že na ďalší deň bude slnečné počasie a to majú pastieri radi. Večer červená obloha, pre pastierov pohoda. Je to ako rap, však. Tak nejako, Rowley, áno. Hej, mám nápad. Brad bude vyhlasovať počasie. Čo keby som spolu s ním vytvoril rap o počasí? Takže meteostanica nám prezradí počasie a vy ho budete repovať? Áno, takže predsa len budem repovať s Bredom. Dobre, tu je prvá súčasť meteostanice. Teplomer. Ten nám prezradí, ako je teplo. A teraz je horúco. Musíš repovať, že je teplo. Áno. Kým zájdem na pláž, niečo vymyslím. Teraz prístroj na meranie síly vetra. Ten nám povie, aký je vietor, Dizzy. Ale to Rowley nevie. Na vlne sa hore nes. Veľmi horúco bude dnes. Na vlne sa hore nes. Slnka veľa znesieme. Pani, to je dobré. To je Brad. Zarepuje mu môj text. Rowley, počkaj. Meteostanica má ďalšiu časť na meranie vetra. Aj to musíš zahrnúť do svojho repu. Čože? Ja ho mám už hotový.
Ale potom nebude hlásenie o počasí úplné. No tak. Merač sily vetra ukazuje, že máme mierny vietor. Mierny vietor? Musím to nejako zapracovať do môjho repu. Pozrite sa, teplota stúpa. Je veľmi, veľmi horúco. Musím zmeniť aj to. Tento prístroj nám povie, či sa chystá pršať. Pršať? Nie. Poďme všetci surfovať. Mierny vetrik užívať. Veľmi, veľmi horúco je. Pre surfistov ideálne. Áno, chytľavá pieseň. Tu je Brett. Zarepujeme si. Rowley! Ako sa zdá, nebude pršať. Takže musím vymyslieť nový rap o tom, že nebude pršať? Musím zase začať odznovu. Tak poďme, Wendy, prinesme z dvora anténu. Opäť sa všetko mení. Zdravím vás. Viete čo? Vymyslel som rap o počasí. Rap o počasí? Paráda. Rowley, zastav! Nie, už nič nezmením, Dizzy. Je to ten najchytľavejší rap. Ale meteostanica... Je mi to fuk. Konečne mám rap. Tu je dnešné počasie. Veľa slnka, trochu vetra, dažďu hovoríme nie. To je paráda, Rowley. To je ideálne počasie na surfovanie. Všetci do vody, poďme. Naozaj by sme sa mali pozrieť na meteostanicu, Rowley? Dobre, ale je mi jedno, či sa niečo zmení. To je veľká zmena, však... Rowley, ty si v repe spieval, že je bezpečné počasie na surfovanie, ale meteostanica predpovedá búrku. Búrku? Nie, kvôli mne Brad a deti vyšli na more. Musíme ich varovať, ale ako? Už viem. Už jedné rýmy. Poviem im to, čo je dôležité. Počúvajte! Vidíte z vody! Čo to Rowley vraví? Vidíte z vody! Plávajte k pláži rýchlo! Rowley, je to dobré. Idú na breh. Čo sa deje? Hej, Bob. Zložil som rap o počasí, ale bola to nesprávna predpoveď. Všetci si mysleli, že v mori je to bezpečné, ale nie je. Ale zachránil si nás, Rowley. Poďme, deti. Búrku prečkáme v chatke. Včera bola poriadna búrka. Veru áno, Wendy. Dokončíme našu meteostanicu, dobre? Tu je rádiová anténa. Teraz meteostanica zaznamená počasie. A Brett dostane o tom informáciu dolu na pláži. Vyzerá to na pekné počasie. Povieš to všetkým, Rowley? No, dobre, Brett. Ale nebudem repovať. Repovanie je zábava, ale správne informácie sú oveľa bezpečnejšie. Priatelia, bude teplo, slnečno... S miernym vágom. Nádherný deň!